Takže čau, moje meno je Goman a ja ťa vítam pri dnešnom videu. A dnes je to vlastne predšpeciál za 50 odberateľov a je to vlastne odhalenie. Takže odhaľujem sa, pretože chcem robiť teraz také už iné videá. Už mám aj pripravené a Brawl Stars ma moc nebaví, poviem to na rovinu. Takže preto čo môžete čakať po odhalení? Vlastne môžete čakať streamy z Fortniteu a z rôznych hier s webkou, ktorá teda není moc kvalitná, lebo môj počítač je taký, že mohol by byť aj lepší. Teda určite by mohol byť lepší. Takže webka nebude žiadna sláva. Hry budú pravdepodobne zasekané, ale budem rád, ak tu budeš so mnou ty práve teraz, čo sleduješ toto odhalenie. Dúfam, že budeš sledovať videá, aj keď budú sekať. Do budúcna sa to budem snažiť zlepšiť a môžeme ísť na to odhalenie. No, takže čau, ja som Goman, áno, to som ja a môžete čakať tie ďalšie streamy s webkou, takže dúfam, že sa ti odhalenie páčilo. Budem rád za like a odber a užívaj zvyšok dňa. Čau.